Vo chvíľach vnútornej opustenosti nestrácam pokoj, pretože viem, že Boh dušu nikdy neopúšťa. Jedine vtedy, ak samotná duša nevernosťou pretrháva zväzok lásky. No absolútne všetko, čo jestvuje, závisí od Pána a je udržiavané jeho všemohúcnosťou. Jedni sa riadia láskou, iní spravodlivosťou. Od nás závisí, pod akou vládou chceme žiť, lebo potrebná milosť nie je nikomu odmietnutá. Každý deň privedieš do môjho srdca inú skupinu duší a ponoríš ich do mora môjho milosrdenstva. A ja všetky tieto duše privediem do domu môjho Otca. Budeš to robiť v tomto aj v budúcom živote. A duši, ktorú privedieš k prameňu môjho milosrdenstva, nič neodmietnem. Viem, že o čo prosím Pána, to mi neodmietne, ale dá im to, o čo prosím. Vycítila som a viem, ako veľmi ich Ježiš miluje. Nepíšem o tom podrobne, ale viem to a nesmierne sa z toho teším. Ježišu, pravda večná, život náš, pokorne prosím a žobrem o Tvoje milosrdenstvo pre úbohých hriešnikov. Najsladšie srdce môjho Pána, plné ľútosti a nepreniknuteľného milosrdenstva, pokorne ťa prosím za úbohých hriešnikov. Ó najsvätejšie srdce, prameň milosrdenstva, z ktorého vytriskujú lúče nepochopiteľných milostí na celé ľudstvo, pokorne ťa prosím o svetlo pre úbohých hriešnikov. Ó Ježišu, spomeň si na svoje horké umúčenie a nedovoľ, aby hynuli duše vykúpené Tvojou drahocennou najsvätejšou krvou. Ó Ježišu, keď rozjímam o veľkej cene Tvojej krvi, teším sa z jej veľkosti, lebo jedna kvapka by vystačila za všetkých hriešnikov. Hoci hriech je priepasťou zloby a nevďačnosti, predsa je za nás zaplatená s ničím neporovnateľná cena. Preto nech každá duša dôveruje Pánovmu umúčeniu, nech dúfa v milosrdenstvo. Boh svoje milosrdenstvo nikomu neodmietne. Nebo a zem sa pominú, ale Božie milosrdenstvo sa nevyčerpá. Aká radosť horí v mojom srdci, keď vidím tú Tvoju nepochopiteľnú dobrotu. O 3:00 hodine pros o moje milosrdenstvo zvlášť pre hriešnikov. A aspoň na krátku chvíľu sa zahlb do môjho umúčenia. Rozjímaj najmä o mojej opustenosti vo chvíli zomierania. Je to hodina veľkého milosrdenstva pre celý svet. Dovolím Ti preniknúť do svojho smrteľného smútku. V tejto hodine nič neodmietnem duši, ktorá ma prosí pre moje umúčenie. Ó Bože môj, som si vedomá svojho poslania vo svätej cirkvi. Mojím neprestajným úsilím je vyprosovať milosrdenstvo pre svet. Úzko sa spájam s Ježišom a som postavená ako obeta prosiaca za svet. Boh mi nič neodmietne, keď ho pokorne prosím hlasom jeho syna. Moja obeta je sama o sebe ničím, ale keď ju spájam s obetou Ježiša Krista, stáva sa všemohúcou a má moc odčiniť Boží hnev. Nech ma vedie Tvoj duch, ó Bože, k hlbokému poznaniu Teba, Pane, a k hlbokému poznaniu seba, lebo natoľko ťa milujem, nakoľko ťa poznám. Viem, že Ty, Pane, mi neodmietneš svoju pomoc.